mi našho hostia, ktorý prijal pozvanie, a je to pán doktor Juraj Holdoš, ktorý pôsobí na Katolíckej univerzite v Ružomberku a je psychologom a výskumníkom, ktorý sa venuje internetovým závislostiam, a dnes by sa podelil so svojimi skúsenosťami. Ďakujeme, že ste prijali toto pozvanie. Pozdravujem. Tak a skôr než vám odovzdám slovo, by som ešte rada povedala niekoľko takých praktických informácií na začiatok. A teda, ak by niekto mal nejaké technické problémy, tak máme tu Borisa, ktorý vám s týmto rád pomôže. Takže pokojne sa obráťte na ňo. Ďalej, čo nás dnes čaká, tak takto na úvod sa najprv pomodlíme. Potom bude mať priestor pán Holdoš, ktorý sa s nami podelí. A na záver budete mať možnosť položiť otázky. Niektorí ste už písali otázky v dotazníku prihlasovacom, ale keby vám nejaké napadli aj počas webinára, tak pokojne napíšte ich mne alebo rovno pánu Holdošovi. Tak niekedy v polke, ak bude potreba, tak si môžeme dať aj prestávku. No a myslím, že sa môžeme rovno pustiť do modlitby. No a táto naša úvodná modlitba bude prebiehať tak, že ja vám zazdieľam taký obrázok a necháme si takú chvíľu ticha a môžeme si tak v modlitbe tak zreflektovať, kde sa tak nachádzame v tejto našej digitálnej miernosti, že aké miesto majú digitálne technológie v našom živote. A budete vidieť takých 8 obrázkov, ktoré vám môžu pomôcť takto popremýšľať nad tým. No a v závere sa pomodlíme našu mini-digi modlitbu. Tak si môžete nájsť také pohodlné miestečko a môžeme sa začať modliť. Pane Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Tak si môžete teda poprezerať týchto 8 obrázkov a skúste sa tak každý v tichosti pozamýšľať nad tým, kde je to miesto digitálnych technológií vo vašom živote.
Tak teraz sa môžeme pomodliť našu mini digimodlitbu, ktorej text vám tiež zazdieľam. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal, že nik nemá väčšiu lásku ako ten, kto položí svoj život za svojich priateľov. Vy ste moji priatelia, ak robíte, čo vám prikazujem. Takto si nám ukázal, že práve priateľstvo je jedno z najväčších bohatstiev, ktoré môže privádzať človeka k šťastiu a pravej láske. Daruj nám milosť vedieť správne rozvíjať ducha priateľstva v súčasnom svete, keď sa viacej pohybujeme vo sfére komunikácie cez sociálne siete a internet, či uzatvárame mnohé online priateľstva. Daj nám pochopiť, že ostať iba vo virtuálnom svete znamená zostať osamelými. No náš Boh nie je osamelosť, ale spoločenstvo lásky v Trojici a táto láska nás pozýva, aby sme túžili odovzdať samých seba druhému a stretli Teba v druhom človeku. Obdaruj nás poznaním, že potrebujeme venovať čas vzťahom a posilňovať naše komunity, rodinu, farnosť, stretko, cez osobné priateľské stretnutia, lebo len oni môžu vytvárať puto jednoty a lásky medzi nami. Uči nás počúvať iných, chápať ich a prijímať ich, aby sme tak vytvárali jednu rodinu v Kristovi. Amen. Svätá Mária, svätý Izidor a svätý Košický mučeníci, orodujte za nás. Ani Otca, i Syna, i Ducha Svätého. Amen. Dobre, tak ďakujem vám za túto spoločnú modlitbu a v tejto chvíli už odovzdávam slovo pánu Jurajovi Holdašovi. Dobrý deň, niečo. Dobre, tak ďakujem veľmi pekne za pozvanie a všetkých vás aj ja vítam, zvlášť Vladimíra z Ružomberka. Musím povedať, že ku nemu moje deti chodili na stredko, kým sme bývali v Ružomberku a práve preto budem rád pomáhať Erku a niečo hovoriť, ak to teda bude mať nejaký zmysel. Dobre. Dneska by som vám mal povedať niečo o takých online závislostiach a možno o hekoch a spôsoboch, ako sa s tým vysporiadať, ako to možno zvládnuť, tak môžeme ísť na to. Ja som si na vás, tým, že som akademik, tak ja som si pripravil prezentáciu. A neviem, že či to nie je zlé, že radšej by som mal len rozprávať, ale ak to nechcete vidieť, tak môžete povedať, a dajte mi najavo a ja budem len rozprávať. Ale ak vám to nevadí, tak ja by som ju spustil a budem rozprávať a keď budete niečo chcieť, sa spýtať, reagovať, komentovať, tak úplne spokojne sa nejako prihláste a povedzte. Ja budem veľmi rád za nejakú takú interaktivitu. Tak idem to skúsiť spustiť. A uvidíme, že či to pôjde. Tak. Dobre. Vidíte o závislostiach a hekoch? Dobre. Dobre. Tak. Tie nové médiá nám vstupujú všetkým tak výrazne do života. A pre mladých ľudí je to naozaj úplne ich osobný život z veľkej časti. No a vedie sa veľa výskumov a naozaj každý rok tisíce, možno až 10 000 výskumov vznikajú o tom, že či ten vplyv je dobrý alebo zlý. A ja, i keď vám tu budem hovoriť skôr o tých takých negatívach, tak nie som taký ten jazdec apokalypsy, ktorý hovorí, že všetko na internete je zlé. A vôbec to nemyslím. Ja si myslím, že množstvo vecí v digitálnych médiách je fajn a to rozumné využívanie je veľmi dobré. A myslím si, že je viacej plusov, ktoré prevládajú, ako mínusov. Potom je množstvo takej šedej zóny, kde ešte nevieme, ako to bude pôsobiť. A
to takéto online randenie a množstvo vecí, ktoré ešte sme si nie úplne istí, lebo výskumy ukazujú, že aj dobré, aj zlé. No a potom je veľa mínusov. No a o tých sa dneska budeme trošku rozprávať, teda konkrétne o tom nadmernom používaní, ktoré môže viesť až do závislosti. A čo také veľké výskumy hovoria, že čím viac je benefitov, čím viac je používania, tým viac je benefitov. Čím viac je benefitov, tým viac je rizika. Tak je to, a nie je to nejaké veľké zistenie, však to je prirodzené. No a tiež zistenia takých veľkých medzinárodných výskumov hovoria, že aj keď sa dieťa stretne s nejakým rizikovým správaním, s nejakým rizikom na internete, nie vždycky to vedie k nejakému ublíženiu, újme, k niečomu, čo mu výrazne poškodí. Z jedného takého slovenského výskumu, čo sme robili s kolegami, vieme, že napríklad rodičia často ani netušia, čo deti robia na internete a s čím sa stretnú, a väčšinu toho si zmanažujú oni sami. A problém je v tom, že nejakú časť už nevedia popýtať pomoc alebo tak, a vtedy nastáva ten problém. Takže, tak. Ja som sa vám vlastne ešte mal asi aj predstaviť, na to som úplne, že zabudol, tak. Ale však už niečo bolo povedané, ale tak skúsim veľmi rýchlo, aby som vás tým neobťažoval, že ja som Ďuro Holdoš a pôsobím na Katolíckej univerzite na katedre psychológie aj v poradenskom centre Katolíckej univerzity a ten internet mi tak nejako prischol a zaujímam sa o vplyv internetu a spolupracujem a robím aj pre Ministerstvo práce sociálnych vecí a spolu tam v takých nejakých komisiách. No a za Slovensko s kolegami robíme taký veľký výskum medzinárodný, ktorý sa volá EU Kids Online, a každý nejaký čas, 4, 5, 6 rokov, ako sa nazbierajú peniaze, zbierame v celej Európe dáta a porovnávame ich. Takže niektoré veci bude mať aj odtiaľ, aby to bolo také akože relevantné, že si nevymýšľam, alebo som to nezobral niekde z nejakého nového času alebo z niečoho takého. Dobre, tak toto stručne o mne. Už ideme k veci. Teraz hneď idem práve k tomu EUKu a k tým výskumom. Aby sme si ujasnili, že kde sme, že ako decká používajú internet a mladí ľudia. Keď budem hovoriť o deckách, tak myslím tým teda aj deti, aj mladí ľudí, hej, aby to bolo tak stručne. 90% všetkých detí a dospievajúcich používa mobil alebo smartfón niekoľkokrát za deň, denne alebo takmer denne, viac dievčatá ako chlapci, signifikantne viacej, a viac staršie deti a dospievajúci ako mladšie deti, čo je logické, že nemajú až taký prístup a tak ďalej. Každé piate dieťa a dospievajúci trávi na internete počas pracovných dní viac ako 4 hodiny denne aktívneho používania internetu. Nie také, že mám mobil pri sebe, aktívneho používania. No a cez víkend trávi na internet 33% detí a dospievajúcich viac ako 4 hodiny denne, takže tretina ľudí, väčšinou cez víkendy majú viacej času, tak sedia na tom internete. Skúsenosť so šikanovaním má viac než štvrtina detí vo veku 9 až 17 rokov za posledný rok. Toto treba povedať, že za posledný rok. A toto máme dáta z minulého roku. 2021 v júni sme zbierali dáta reprezentatívne z celého Slovenska. 26%. 61% videlo nejaké sexuálne obrázky za posledný rok minimálne raz za týždeň. Čo je celkom akože, si zoberte, že od 9 do 17. Samozrejme, že i menším menej, 17 samozrejme častejšie, ale to je priemer toto. 37% detí a dospievajúcich bolo za posledný rok na internete v kontakte s niekým neznámym, koho nepoznajú offline, iba online. Tretina detí dostala nejakú sexuálnu správu s nejakým sexuálnym potónom a 8% detí a dospievajúcich poslalo správu so sexuálnym obsahom. To sú tí, čo sa priznali. A kto vie, koľko ich bolo tak ako reálne. Dobre, takže toto sú nejaké data. A možno ešte tak stručne vplyv pandémie, lebo ten výskum sme robili 2018 a v roku 2021 sme sa spýtali tie isté otázky. A sme zistili, že tá pandémia, keď tie decka sedeli doma, a to asi viete všetci, čo robíte s deťmi,
tak nám spôsobila pomerne veľa vážnych vecí. No a zistili sme, že narastli nám emocionálne problémy, problémy s pozornosťou narastli. Sensation seeking, to je hľadanie vzrušenia, takého niečoho, čo je vzrušujúce. A je veľmi často spojené aj nie s dobrými vecami. Klesla nám sebaúcta, klesla bezpečnosť a prijatie doma, čo je zaujímavé, že oni boli doma a ten pocit bezpečia a prijatia nemali taký, ako mali v roku 2018. A takisto kleslo bezpečie a prijatie v škole a sociálna opora od priateľov sa nezmenila. To je zaujímavé, že v nejakom kontakte zjavne boli. No, ale aby som nehovoril o škaredých veciach na internete, internet má aj svoje pozitíva a pár aspoň vecí poviem. Veľké výskumy, také svetové, hovoria, že používanie internetu nás robí šťastnejších a bohatších, keď ho používame v rozumnej miere. Pre mladých ľudí byť online je spôsob bytia, takéto prirodzené prostredie. No, to vlastne neviem, či to je benefit, alebo vlastne zlá vec, ťažko povedať, ale je to pre nich prirodzená vec. Musíme povedať, že oni už nerozlišujú, že či je to online, aj offline. Svetlá stránka online disinhibičného efektu, to je takého efektu, že ľudia sú na internete takí otvorenejší, ale často aj hľadajú veci, menej sa boja, často sú ako keby až otrhnutí z reťaze, to môžeme povedať. Čo má svoju temnú stránku? Všimnite si hociakú diskusiu. Aj pod tým najlepším článkom, keď začnete čítať diskusiu, tak po pár tých príspevkov už si nakladajú ľudia. A samozrejme vyhľadávanie pornografie a takýchto vecí, to súvisí s disinhibičným efektom, ale má to aj svoju dobrú stránku, napríklad otvorenosť, chuť riskovať vo vzťahoch, komunikácia, ochota požiadať o pomoc. Práve na tejto vlne fungujú online linky pomoci, ako IPčko, kde tí ľudia sa nepožiadajú o pomoc svojich priateľov, svojich rodičov alebo niekoho v škole, ale radšej zavolajú niekomu cudziemu, lebo tam je tá anonymita a tam sa môžu zdôveriť, tam sa cítia a tak ďalej. Takže to je tá pozitívna stránka. Obrovské nové možnosti, ktoré máme, vzdelávacie, komunikačné, kariéra a tak ďalej. No a jeden taký konkrétny príklad, ja som o tom presvedčený, že internet nám zachránil vzdelávanie detí počas pandémie, lebo sú krajiny, kde 2 roky boli zavretí bez internetu a asi by sme to tak nechceli mať. A že i keď to nefungovalo dobre, a cez to všetko sa tie decká socializovali, boli v kontakte, aj keď teraz vidíme, že niektorých to naozaj zomlelo. Dobre, tak toto som povedal nejaké údaje a už sa dostávam k svojej téme, pomaličky, ale už som tam skoro. Ja som si tu vypísal také, že temná stránka internetu z pohľadu psychológa, že čo si myslím, že s čím sa môžu deti často sa stretávajú podľa aj našich výskumov a nebudeme hovoriť o všetkom, ja som vybral vlastne len tú závislosť a ešte čo si poviem ešte o jednej veci, ak teda môžem. Jedna vec je hlupnutie nad generácie, ktoré vyzerá tak, že inteligencia sa opisovalo, že ona tak postupne každú generáciu stúpala, až do poslednej tejto generácie už prestala stúpať. Že to nadmerné používanie internetu nás naozaj ohlupuje trošičku a to, že je to tak jednoduché ten prístup a tak, a síce sú tam obrovské možnosti, ale väčšinou ich vôbec nevyužijeme, tak nás ohlupuje. Čím viacej používania IKT v škole, tak tým sú horšie výsledky v tej škole. IKT, informačných komunikačných technológií. Takže to je taká zaujímavá vec. A dokonca sa, ako niekedy bolo také, že v stredoveku bolo byť pri tele známkou bohatstva. Lebo ten človek mal dostatok potravy. V súčasnosti je to často známka, sociológovia hovoria, že skôr chudobnejší. A teraz nová vec je, že v Amerike je taký trend, že práve tie drahé školy, tie súkromné, tie elitné, privátne, tak tie idú bez internetu alebo málo používajú internet a tie také tie štátne a tak idú tak, že no dáme tú digitálnu tabuľu, lebo to je super a to nám vyrieši všetko.
A čo asi tušíte, že to asi tak nie je. Takže hlúpnutie generácie. O závislosti budeme dneska rozprávať. O kyberšikanovaní počuť z každej strany v súčasnosti, ale je to dobré, že sa o tom hovorí. A o tom, že stúpa na internete tie také nenávistné prejavy, hate speech, to asi tiež všetci tušíme a zažili sme to. S tým súvisí aj konšpirácia a šírenie hoaxov a takisto radikalizácia, taká tá túžba a často u mladých ľudí po takých radikálnych ideáloch, ktoré sa môžu zvrtnúť až do toho extremistického. No, chcel by som trošičku povedať, lebo to súvisí s tými závislostiami o pro a na stránkach a o toxických obsahoch na internete. Vysvetlím, že čo to bude. A samozrejme sa decka stretávajú, bohužiaľ, a veľmi. Hovorí sa také, že ak chcete, alebo ak ste s tým OK, že dieťa sa klikne na porno, že sa dostane k porno, tak ho môžete pustiť na internet. Že je to až tak. Takže explicitné obsahy, celá tá sexualita, všetky tie extrémne násilné veci, toho je naozaj internet plný a dá sa dostať k tomu veľmi ľahko. Grooming, ďalší pojem, s ktorými ste sa asi už stretli, keď pracujete s mládežou, to také manipulácia často zo strany nejakých útočníkov, agresorov, aby tí ľudia poslali nejakú fotku alebo zmanipulovali ich na niečo, čo by nechceli urobiť a potom sú vydierateľní a to je len jedna časť toho. Grooming je väčší, no a mnohé iné. Takže cez to všetko, že to môže byť celkom akože svetlé miesto na internete a že si tam môžete dať stretko s deckami a môže to byť super, tak v tom istom čase je internet akože celkom že dark side a je tam toho dosť veľa takého, čo chcete, aby sa deti alebo vôbec nestretli, alebo keď sa stretli, tak aby ich nepoznačilo. Ja tu mám jednu takú vec, o ktorej si chcem hovoriť, lebo to súvisí už s tou závislosťou. Pomerne rozšírená záležitosť, kedy mladí ľudia vyhľadávajú také, no môžeme povedať, že toxické obsahy na internete, ktoré môžu byť, ja fotky teda nechcem ukazovať, ja som si dal len takú ukážku toho, kedy propagujú nejaký životný štýl, typu napríklad, že anorexia je úžasná, alebo takéto prehnané cvičenie, alebo rôzne iné za životný štýl. No lenže my vieme zo psychológie, že je to jedna z ťažkých duševných chorôb, anorexia, kde, a teraz neviem, či si nevymyslím, že keď poviem, že 10 či 20 % detí, alebo teda diagnostikovaných umre, a je poškodený nejakým spôsobom, tak je to vážna vec. Tu som si dokonca pripravil, fakt som nechcel tie fotky, čo je, keď si dáte pro Anna stránky, alebo pro Anna, alebo pro Annos, alebo tak nejako tak, na internete, tak nájdete toho kopec. Ja aj na prvý pohľad vidno, že s anorexiou nič nemám, tak ja som bol úplne že prekvapený, keď som to dal do vyhľadávača, keď mi o tom hovorili kolegovia, že koľko toho je, keď malé deti, toto bolo, vidíte, že už je to staré, 2016, ale takých je veľa, len si píšu také tie jedálničky na nete a oni sú závislí na tom, že poprvé to zdieľanie toho a druhá vec je závislí na tom najedení, lebo zdá sa, že ten psychický proces nejedenia pri anorexii je veľmi podobný pri závislostiach iných. No a to dievčatko zjedlo vtedy jogurt a pravdepodobne, že málo cukru a jablko, no a vidíte, že čo pilo a ako napísal, že food is evil a všetko je bezvýznamné. Je množstvo takýchto stránok, ktoré propagujú anorexiu, bulimiu, sebapoškodzovanie, také extrémne EMA, nebrám všetko, EMO je asi nie, ale príkladom môžu byť tie také tie modré veleryby, ktoré sa ukážu ako hoax, ale koľko ľudí to zomela, že začnú byť takí ako z toho. Teraz boli tie paralénové výzvy, ak ste to zachytili v médiách, že
že koľko detí skončilo pri predávkovaní paralénu. A ja som rozmýšľal, že prečo paralén, veď to ani nie ste. On inak pri dlhodobom používaní vám otupuje trošku emócie paralén, ale to by to výzva jednoducho. Môžu to byť vlogy. A súvisí to hodne teda s tými závislosťami a s tým žitím na internete. Tak ja som len týmto chcel začať a už ideme ku čistým závislostiam, lebo myslím si, že to s tým súvisí. Často s takým neprijatím sa, s pocitom vylúčenosti, s tým, že sú nespokojní vo svojom živote, že nemajú niekoho, kto by ich vypočul alebo prijímal a potom sa k takému to uchyľujú. Je jeden veľmi pekný projekt, Chuť žiť od Valentíny Sedilekovej a už má veľký tým okolo seba, a takže to odporúčam, ak si to chcete pozrieť, že ako pekne o tom hovoria, o poruchách príjmu potravy, o zdravom životnom štýle. Je to veľmi pekné. Dobre, ideme k tej závislosti. To bol taký temný úvod. Závislosť od internetu. Závislí môžeme byť na rôznych veciach. Môžeme mať takéto látkové, to všetci poznáme, alkohol, marihuana, pervitín, extáza, heroín, kokain, hocičo. A na Slovensku stále vládne alkohol a keď také veľké výskumy hovoria, že alkohol a heroín sú najnebezpečnejšie drogy z pohľadu vplyvu, čo sa týka aj toho človeka, aj toho okolia. Až na to, že heroín je tvrdo trestaný a nelegálny a tak ďalej. A ku alkoholu sa dostanú ľudia, že to je legálne. No a potom existuje ešte aj nelátková závislosť, kedy nie sme závislí na samotnej látke, ale sme závislí na nejakej činnosti a tá činnosť nám spôsobuje nejaké najprv potešenie, ten mozog si na to potešenie zvykne a keď ho nemá, to súvisí s dopamínom a s tými centrami odmeny, tak ho začína vyžadovať to potešenie a tú aktivitu. No a je zaujímavé, že aj tie látková, aj tá nelátková závislosť má v mozgu veľmi podobné princípy a sú také články, kde porovnávajú mozog a tie patologické zmeny človeka na kokaine a človeka na hrách. Že sú to podobné zmeny. Takže môže byť aj závislý na nejaké aktivite. No a najviac a najlepšie opísané je gamblerstvo. Hranie, tie výherné automaty. Vo viacerých mestách sa to už aj zakázalo, ale sa to vo veľkom presunulo na internet, kde to absolútne nie je regulované, lebo ak nechcete hrať na slovenských, tak idete niekde do zahraničia hrať a môžete tam úplne spokojne prehrať úplne všetko. Opísané je shopoholizmus, závislosť na nakupovaní, závislosť na sexualite, na sexe, no nadmernom cvičení, na jedle a množstvo iných závislostí. No a mimo iné, je v posledných 20 rokov stále viacej hovorí o závislosti od internetu. Ono to pôvodne vzniklo ako sranda, že taký psychiater americký sa rozčula, že to už môže byť diagnóza z hocičoho. A urobil, že závislosť že na počítačoch. V 95. V 96. už boli prvé výskumy o tom reálne. A odtedy sa to skúma. No a tá definícia taká širšia, môžem ju prečítať, ale v podstate nie je dôležitá. Závislosť od internetu je opakované správanie vedúce k významnému poškodeniu v rôznych oblastiach života a zdravia alebo k distresu, takému výraznému stresu. Takéto správanie daná osoba nevie už sama zredukovať, keď je závislosť vyvinutá, tak už si nepomôže sama, ako ani pri alkohole a iných drogách. A pretrváva počas významného časového obdobia. Najmenej 12 mesiacov. Niektorí hovoria o 6 mesiacoch. Čo vedie k funkčnému poškodeniu denných aktivít? No, tak samozrejme, že nás to ovplyvňuje. Dobre. Poďme sa pozrieť a na to si môžeme tak aj spoločne si robiť takú diagnostiku teraz, takú kontrolnú, že nakoľko nám to vstupuje do našich životov. Tie kritériá popísal Mark Griffiths, veľmi, veľmi fajn psychológ, profesor psychológie z Anglicka,
A on hovoril, inak to je zaujímavé, že týchto 6 kritérií v podstate patrí, môžete si dať na akúkoľvek činnosť, či to už nejako nepreháňate, ale teraz si to skúsime dať na internet s tým, že musím povedať, že ešte predtým, ako sa k tomu dostaneme, my nie sme nikdy závislí od celého internetu. Že si pripojíte kábel, ja neviem, do nosa, alebo tak. To tak nefunguje. Sme závislí od nejakej apky, od nejakej aktivity konkrétnej, od hrania hier, od sociálnych sietí, od pornografie, od vyhľadávania nejakého typu informácií, alebo niečo tak. K tomu sa dostane. Takže každý z vás, však ste na internete, tak môžeme rozmýšľať o tej našej aktivite, čo nás asi tak najviac akože štve, alebo no, tak si vravíme, že ja to by som mohol aj trošku zredukovať. Prvé je, Griffiths hovoril o tých 6 mesiacoch, že ak tá aktivita, alebo ak tá, to kritérium je splnené 6 mesiacov, a musia byť nejaké splnené všetky, môžeme hovoriť, že to ide do tej závislosti. Významnou alebo dôležitosť, to je, že keď sa tá aktivita, napríklad hranie hier alebo niečo iné, stane najdôležitejšou aktivitou vo vašom živote. Podriaďujete tomu vaše emócie, že stále akože snívate o tom, rozmýšľate o tom, správate sa k tomu, aby ste tam stále boli, aby ste sa pripojili, aby ste boli tam pripojení a mohli hrať. Keď tam nie ste, tak o tom rozmýšľate. To je dôležitosť alebo význačnosť tej aktivity. Ďalšia je, že používame ten internet na zmenu nálad. A že si tým nejakým spôsobom manažujeme alebo vylepšujeme náladu. A taký som unavený, idem sa zahrať. A taký som naštvatý, no tak si pozriem na Facebooku niečo. Alebo ja neviem, že mám zlú náladu, tak si pozriem na TikTok nejaké videjka a zabavím sa. Alebo veselé mačičky na YouTube, to vždy spomínam, to je také moje obľúbené. Ja pozerám, to sa musím priznať, to sú tie medvedíky čistotné, to mám strašne rád, ja neviem prečo, a oni sú také zlaté, tak si pozriem medvedíkov čistotných, ako niečo robia. Rakún, neviem, tak sa to nejako volá. Alebo opačne, že ste naštvatí, tak to dáte najavo. Zoberte si, že teraz každý ide do reštaurácie a už si fotíme to jedlo, aby sme to dali na ten Instač, lebo však jasné, však food porno, aby každý videl, že také jeme, alebo takéto veci. Jednoducho všetky veci, všetky nálady, všetky emócie nejakým spôsobom spájame s tým internetom. Každý z nás to sem tam robí. Veď zoberte si, že na čo je Netflix. No, nerobíte to tak, že trpíte, keď si večer pustíte nejaký film alebo, ja neviem, HBO alebo čo. Alebo študenti, tie také študentské portály, neúplne legálne na filmy. A takže každý z nás to robí, ale v súvislosti s tými ďalšími vecami to môže byť problém. A tolerancia, to nie je taká, že sme tolerantní k sebe, ale navzájom, ale to, že na to, aby ste dosiahli ten stav, aby ste boli spokojní, stále potrebujete zväčšovať dávku. To je presne ako pri drogách, že stále potrebujete stále viacej a viacej dostávať do seba, či už intenzita alebo času, väčšinou je to spojené aj čas a intenzita, a tak to potrebujete zväčšovať. Keď tam nie ste, tak abstinenčné príznaky. Keď nie ste na internete, keď nie ste pripojení. Taká otázka, že kedy ste, skúste porozmýšľať každý sám v sebe, že kedy ste boli naposledy nejaký významný čas bez mobilu, bez internetu. Naposledy v lete na erkárskom tábore? Alebo vlastne ani tam nie? Slavka v tej knižke o tom digitálnom používaní hovorila, že aj skauti prvé, čo urobili, že urobili sťažeň a tam pripli Wi-Fi. A my mali všetci. Ale tam myslím si, že väčšina skautských oddielov funguje akože tábory bez Wi-Fi. A vyzbiera, lebo tie zážitky sú také silné, že naozaj ten telefon tam nepotrebuje na to. A abstinenčné príznaky sú také, že nervozita.
také, že sa nevieme sústrediť, taká porucha pozornosti. A nie úplne porucha, ale tak rozmýšľame nad tým. Niekedy sme podráždení. U detí to môže byť také, že až zúriví a úplne vystrájajú, že nemôžu byť, keď im odoberete, keď im nejako zregulujete ten čas. A nie sú to abstinenčné príznaky na úrovni tela, telesné, kedy pri liekoch a drogách, keď to telo nemá tú drogu, tak naozaj ide o život, lebo ho potrebuje pre metabolizmus už. Ďalšie, a to je významný znak a dobrý, je zvyšujúce sa konflikt, a to v dvoch smeroch. Všetci v okolí hovoria, že preháňaš to. Rodičia, kto si to všimne? Vždycky si to všimnú, ja som OK, to si zoberte, to aj alkoholici všetci hovoria, že to ostatní majú problém, to ja som v pohode. Rodičia v škole, kamaráti hovoria, že ty si stále na tom internete, ty sa v kuse hráš, alebo ja neviem, v kuse si tam píšeš. Niekedy si chodil vonka, niekedy si chodil hrávať sa s deckami futbal, alebo čo, alebo vyšiel a teraz nič. Takže vznikajú konflikty, mal si sa učiť a tak ďalej, povinnosti nejaké splniť. A toto sú konflikty také vonkajšie. A potom vnútorný konflikt, kedy niečo mám robiť, ale strašne sa mi nechce. No tak ešte si niečo pozriem na tom YouTube, také kratšie. Alebo a my vieme, že ja to vidím na študentov vysokoškolákoch, oni sú v prokrastinácii úplne, že dokonali. Ale všetci to asi poznáme, že máme niečo robiť, učiť sa, nechce sa nám to, no tak ešte si predtým niečo pozrieme a už máme ten vnútorný konflikt, že ale nemal by som, ale joj, a už som tam. No a z toho dňa väčšinou sa tí ľudia už neučia, už to prejde. No a potom, keď chceme hovoriť o závislosti, tak tam patrí aj ten relaps, to znamená to, že ten človek už urobil nejaký pokus to zredukovať a nepodarilo sa mu to. Jednoducho sa vrátil a väčšinou ešte vo väčšej miere. Ja poznám takú kazuistiku, ale to je z dôb praveku internetového, kedy sa týpek pripájal, že odstrihol kábel a po chvíľke už plietol ten kábel, aby sa pripojil znovu. To je presne akože relaps. Všetky tie novoročné predsazatia, ako končím, ako začínam chudnúť, ako internet už nebudem používať a tak, a o týždeň ešte viac. Takže tam je relaps. Keď je spomené všetkých týchto 6 znakov a po nejakú dobu, tak naozaj môžeme hovoriť, tí výskumníci hovoria, že až 6 mesiacov, že je to závislosť. A že treba tomu človeku pomôcť. Teraz budem trošku búrať mýty, lebo v médiách sa často hovorí, všetky deti sú závislé a skazená generácia, blablabla. Nie je to úplne tak. Tých reálne závislých je pod 1% populácií, ktorí potrebujú 1-2%, tak ukazujú výskumy. Na Slovensku, v Európe, v Ázii je viacej. V Ázii je viacej. To súvisí zrejme aj s tým tlakom na tie decká a asi tou kultúrou to je ovplyvnené. Ale pomerne veľa, niektoré výskumy ukazujú až tretina ľudí, podlieha tomu nadmernému používaniu. A to je to také, že môžeme to nazvať nadmerné, alebo excesívne používanie, alebo problematické používanie. To je jedno, ako to budeme volať. To znamená, že to spĺňa niektoré z tých kritérií, ale nie všetky. Alebo to spĺňa aj všetkých 6, ale 2-3 týždne, rozumiete? Takže že nie dlhú dobu. Takže aj to excesívne, no závislosť samozrejme, závislosť je vždycky zlá, to je patológia, ale aj to excesívne donáša množstvo problémov do našich životov. No a rozmýšľam, aby som to až tak neospevoval, že v dobrom, niekedy tá nadmernosť môže byť ako keby vôľová reakcia, alebo také, že ja som si to zvolil tak. Poznám také prípady, že rodičia sa rozvádzali a bolo doma strašne dusno. A hádali sa, bolo to zlé, boli tam konflikty a tak ďalej.
to dieťa začalo brutálne hrať na hry. Ale to bolo v podstate únik toho dieťaťa pred tým, čo sa dialo doma. A bolo to racionálne, aby to prežilo tú situáciu hroznú, kedy jeho najdôležitejší ľudia v živote nedokážu byť v jednej miestnosti spolu. A keď už to tak nejako prešlo a upokojila sa situácia, tak prirodzene aj kleslo to hranie. Takže niekedy to môže byť aj takto. Dobre. Nejaké otázky nie sú, alebo nejaké reakcie, že somariny trepem, že treba nejako povedať inak. Dobre. Ak máte, tak si alebo zapamätajte, alebo napíšte, budem rád. Ako som povedal, nie sme závislí od celého internetu, ale sú rôzne druhy závislosti. Asi je možno aj viacej. Najlepšie sú tieto prvé tri preskúmané. Online hranie, a to už je aj oficiálna diagnóza. To je normálne, na to sa už lieči. To je oficiálna diagnóza. Závislosť na pornografii a virtuálnom sexe. To ešte nie je oficiálna diagnóza, i keď poznáme závislosť od sexuality, od sexu, ale v tom takom offline prostredí. A stále sa to skúma, ale zdá sa, že tam to tiež je len otázka času, kedy to bude. A s tým, že jedna vec je tá patológia, kedy ten človek už zlyháva, že neprestáva chodiť do práce, rozpadá sa mu vzťah, míňa strašné peniaze na nejaké tie čety alebo tak, kedy naozaj môžeme hovoriť o závislosti, tak ich je pomerne veľmi málo. Tých takých, že je úplne brutálne. Ale pomerne veľká časť populácie je ovplyvnená pornografiou, používajú a negatívne to dostupuje do ich vzťahov, do kvality ich sexuálneho života a do mnohých ďalších vecí. No, to je jedna vec. A ďalšia vec, že čím skorej je dieťa vystavené pornografii, tým to má horší dopad. Chválihodné to nie je, ale keď 30-ročný chlap alebo žena, inak to rastie aj u žien, vidí pornografické video, tak pravdepodobnosť toho akože nejakého poškodenia alebo niečo takého je oveľa nižšia, ako keď to vidí 8-ročné dieťa alebo 10-ročné. Ja poznám prípady 10-ročných detí, ktoré boli závislé na pornografii. A si poviete, že 10-ročný ešte nevie čo, ako, kde, a závislé. No, takže tam je práve ten čas veľmi dôležitý. Ďalšie, čo nám ale fakt, že brutálne rastie a myslím si, že cez pandémiu dosiahlo, že vrchol, je virtuálne vzťahy a sociálne siete, sociálne médiá a tam máte všetko, čo si spomeniete od Instagramu, TikToku, Snapchatu, Facebooku, blablabla, neviem, no Twitter nemá nikto na Slovensku asi, ale aj na tom asi môže byť človek závislý. Iba Elon Musk, lebo ten ho vlastní. A ďalšie je závislosť na takom online gamblovaní a na nakupovaní, to tak, že nevedia ten impuls toho prekonať, ale to súvisí už aj s tým gamblovaním. Práve v Bystrici sa lieči gambling a veľmi často je to teda spojené s internetom. No a ale už aj na Prednej Hore a mnohých ďalších zariadeniach. Opisuje sa závislosť od informácií, od takého toho nutkavého sťahovania a pozerania si. Chcem sa vás spýtať takú vec. A nemusíte odpovedať, len tak zamyslite, že koľko máte otvorených tabov na Facebooku? Či na Facebooku, na internete? V nejakom tom svojom Chrome alebo tak. Ja keď som ich raz mal 70, tak som sa zdesene vypol, som to. A to si prečítam neskôr, to je zaujímavé. Toto je dobre do školy. A toto tam, a takto. No. Potom príde moja manželka niečo hľadať na počítači a už ich nemám otvorené. Už je to zavreté, lebo už ešte, že tam je história. No, opisuje sa taká nová vec, kyberchondria. Excesívne alebo nadmerné opakujúce sa vyhľadanie medicínskych informácií v prostredí internetu, ako sú hyperchondrii, tak
kyberchondria, tak sa to nazýva. Viete si predstaviť, že cez pandémiu, ako to narastlo, že všetci sme pozerali, že aké čísla a aké prejavy a v kuse takéto veci. Dobre, prebehneme dôsledky a ideme na tie hacky, aby sme to stihli. Dopad na psychické dôsledky sú na úrovni individuálnych, o tom budeme rozprávať, lebo no, ja som psychológ a tie ma najviac zaujímajú. Zaujímajú ma aj tie sociálne, aj celospoločenské, ale k tomu nemáme až tak veľa výskumov, ale zoberte si, že pozrite sa k tým celospoločenským, že aké strany v súčasnosti všade vo svete a akí ľudia vyhrávajú. A nechcem úplne, že menovať, keď ma svrbí jazyk, ale že to, ako sa šírajú hoaxy, propaganda, že kritické myslenie, akože to je 3 metre pod zemou zakopané, je práve podľa mňa ovplyvnené internetom a to je potom ovplyvnené, že aké vlády a tak ďalej. No, takže zrejme aj to je tam, ale budem hovoriť o tých individuálnych dôsledkoch. Najväčší a najviac preskúmaný je dopad na psychické zdravie. Wellbeing, to je taká osobná spokojnosť, taká spokojnosť so životom. A zistilo sa nadmerné používanie internetu a sociálnych sietí a všetkých týchto vecí. Emocionálne problémy zvyšuje. Problémy v správaní u detí zvlášť. Smútok výrazne. Negatívne emócie, však smútok je jedna z negatívnych emócií. Veľmi je to spojené s poruchami pozornosti a s ADHD. Práve u týchto detí sa to nadmerné používanie, ktoré môže smerovať do závislosti, vyvinie oveľa skorej. Viete, lebo tam tie obrázky skáču. Tam tú pozornosť nemusia akože tvrdo, aby u niečoho udržali. Tam to ide v kuse. Zoberte si, že YouTube, keď si zapnete, tak to je nekonečný stream, to, že potom zapne sa ďalšie video, ďalšie a tak ďalej. Zvýšenie prejavu úzkosti, veľmi časté. Najmä sociálnej úzkosti. Že ľudia, to je zaujímavé, že sociálne siete, ktoré vznikli na to, aby spájali ľudí, spôsobujú osamelosť. A sociálnu úzkosť, že ľudia sa potom boja stretnúť a je im to nepríjemné sa stretnúť s druhými. A to asi všetci vidíte, že počas pandémie toto naozaj narastlo. Samozrejme, to vplýva na výkon, najmä v škole a v práci, že keď tomu venujeme, keď v priemere, ja neviem, 30% detí alebo 20% detí 4 hodiny denne, tak máme tam ešte skupinu, ja neviem, 10% alebo 5%, čo nie je, že 4 hodiny denne, ale 6 hodín alebo 8 hodín denne sú na internete. No sa rozmýšľate, že kedy sa učia, kedy spia, kedy jedia a tak ďalej. Takže jasné, že to musí ovplyvniť výkon. Ovplyvňuje to aj fyzické zdravie. Najviac výskumov, a to aj my sme viackrát dokázali, je spojené so spánkom, že ničí spánok, spánkové návyky. Tie deti majú všetky počítače, mobily pri sebe, dlho do noci, nevyspatí, to modré svetlo, všetky tieto veci. Ráno sú nevyspatí, zle v škole, nejakú zlú známku dostanú, alebo sú takí, tak sú frustrovaní. No ako to vyriešia? No zapnúť internet. A už sa to točí, už je to taký začarovaný kruh. A samozrejme aj všetky ďalšie, že si preťažené svaly, a obezita, a nedostatok fyzickej aktivity, da. No a samozrejme to ovplyvňuje kvalitu medziľudských vzťahov. Cez to všetko, že ja som celkom že nadšenec technológií, nič nenahradí ľudský kontakt face-to-face, taký, že nie online, ale s tými ľuďmi, keď ste. Je to fakt, že iná vec, iná kvalita. No a toto, keď nezažívajú tí ľudia, tak samozrejme aj tie sa pohoršia. No, čo s tým? Môžeme si prikladať hlinu na telo, nech si telo zvyká, ale to nie je úplne, že dobré. Skúsme s tým niečo spraviť. Ja som hľadal nejaké veci, niečo, čo je aj úplne, že výskumne overené a skúsime najprv, že čo by sa dalo urobiť s tým nadmerným používaním z takého laického hľadiska, čo môže urobiť každý z nás, čo môže každý urobiť s deckami na stredku vo svojej rodine. Také, to som tak nazval, že hacky. A potom sa pozrieme aj na to, ako sa pracuje s takýmito klientami reálne v terapii. Aspoň trošičku. No, takže prvá rada, dobrá rada je buďte v noci off. Buďte vypnutí jednoducho a zabezpečte to aj ostatným, aby, a že nie je dobre zaspávať mobilom. I keď to všetci sem tam robíme,
A ani nie je dobre zobúdzať sa s mobilom. Prvá vec je taká, že vám povedia, že no ale však budík, veď však ako by som stál, veď to je jasné. Kúpte im budík, taký nejaký placný. To zaspávanie s mobilom kazí nám kvalitu spánku, to je dokázané. Nie len dĺžku spánku, lebo však do noci internetu, decka, ale aj kvalitu, že nespia tak hlboko a všetky tieto veci. Nepoužívajte mobil ako budík. Ďalšia vec, ktorú všetci sem tam robíme, že prvé po zobudení je mobil. A už s tým začíname. Pozrieme si správy, teda ja starší si pozerám správy, alebo si pustím podcast nejaký a už začínam akože niečo robiť, že sa tak zobúdzam. Nie je to moc dobrý zvyk. Je dobre si stanoviť nejaký čas na net a v tomto nám hodne pomáhajú aplikácie. Samotné aplikácie, Google a ja neviem, Apple a všetky majú tie monitorovacie zariadenia v sebe a vy si to tam môžete nastaviť, že koľko chcete, dokonca sa dá také nastaviť, že koľko hodín môžete používať danú aplikáciu napríklad cez deň, že si dáte, že Facebook 5 hodín denne, ja neviem koľko, pol hodinu denne. A keď to už je viacej, tak mám napríklad, že sa zčierno-bielí, že už to nie je také atraktívne, alebo sa vypne. Vy si to samozrejme viete vypnúť, ale už viete, už vám ten škriatok v hlave hovorí, že už to preháňaš, dá sa to nastaviť. Čo je veľké zlo, a to o tom som fakt, že presvedčený, sú notifikácie. A všetky na internete a na mobile. Preto, lebo vy, viete, keď sa potrebujete sústrediť na nejakú prácu, reálnu prácu, že niečo robím, niečo píšem, niečo robím také ako mentálne, alebo sa chcem učiť, študenti sa chcú učiť, tak väčšinou im chvíľku trvá, kým zamerajú tú pozornosť a dostanú sa do takého prúdu, do toho flow, že už to robia. No a medzi tým im trikrát pípne, že niekto olajkoval ich status pred 2 rokov. Tak a pozornosť už je úplne, že už je preč. Tie notifikácie nám strašne ničia pozornosť a to sústredenie, focusing taký je dobré sa podhlasovať s odberom, zredukovať to followovanie hlúposti a hlavne si povypínať notifikácie, nechať si naozaj vyberať si len to najdôležitejšie, čo chceme. Myslím, že teraz aj Google, aj ten Android, aj Apple prišli s takými, že si môžete dať, že teraz pracujem, teraz sa sústredím a nikto ma nemôže ako keby vyrušovať okrem nejakých čísel, že mamina volá, no tak mamine sa zdvíha, to je úplne jasné, lebo chce plastové nádoby naspäť a to sa musí dať. Alebo niečo také. A s týmto treba pracovať. Sú výskumy, ktoré hovoria, že už to, že si mobil položíte na stôl, tak vám zhorší sústredenie. Takže keď vám pípne a ja neviem, urobí nejaký zvuk a už vybehne a už vám píše nejaký známy a tie čety a tak, tak automaticky si to prečítame, no to nás láka. A keď si to neprečítame, tak nám to v hlave ide, že a čo ty písal, čo? Už nás to zaujíma. Takže s týmto sa dá pracovať. Schovajte apky, čo vás najviac lákajú. Nedajte si ich na prvú stránku. Dajte si ich na tretiu stránku a musíte urobiť 3 kroky navyše. Ťuk, ťuk. Alebo sa odporúča také, že tie apky, s ktorými chcete pohnúť niečo, že ja neviem, Facebook alebo Instagram, tak že nemajte nainštalovanú aplikáciu, ale pristupujte k nej tak, že sa musíte cez prehliadač k ním pristúpiť. Viete, že ja neviem, Chrome alebo čo a vypísať meno a to je toľko krokov navyše, že vás to otrávi. A už to celkom funguje. A ďalšia vec, ktorá sa, ako v Peliška hovoril, že máme tu taký nešvár, je jedenie s mobilom. A to všetci poznajú v pandémii, nie? Že aj ten mám chvíľku čas, tak si niečo pustím, alebo tak, a že všetci jeme sami, keď pracujeme z domu a také. Poprvé, nesústredíme sa na to, čo jeme. Jeme to rýchlejšie, zjeme toho viacej. Ale to je tá stránka, tá akože dietická, to nás nezaujíma.
Problém je v tom, že s tým jedením ten mobil sa stáva takým ešte viac ako keby návykovým a zvlášť je dobre dbať a viesť aj tie deti, aj rodičov, že nejaký čas treba stráviť spoločne. A si zoberte, že to je úplne geniálne vymyslené, že ten čas jedla je spoločný čas. Že nezoberie si každý jedlo do svojej izby a už gamblí alebo čo robí, niečo, ale že sa aspoň na nejaké jedlo, väčšinou večeru alebo tak cez týždeň, alebo ja neviem, nedelný obed, že sa stretneme a pri tom stole sedíme, rozprávame sa, diskutujeme, zdieľame sa. A to sa so strašne veľa rodín vytráca. Myslím si, že to je zlé. Nie, že myslím si, som o tom presvedčený, lebo nás to ťahá už si zapnúť telku, alebo tak. Že je dobré to znovu nastaviť také akože pravidlá, keď pracujeme s rodinou, že keď jeme, mobily nemáme pri sebe, vôbec nepozeráme. Ja poznám mnoho rodín, ktorí majú tak, že došli k takému, že dieťa odmieta jesť, absolútne odmieta jesť, ak nemá mobil zapnutý. A je mi to ľúto, lebo to sa bude len zhoršovať v tomto. No, o tom monitoringu som vlastne už hovoril, že môžete ho využiť na seba, ale aj Android, aj iOS, či ako sa to volá, Apple, majú v sebe zabudované také tie rodičovské veci, ale napríklad aj naša slovenská firma ESET má veľmi dobrý rodičovskú takúto záležitosť, kedy vy ako keby podriadite mobil svojho dieťaťa svojmu mobilu a nastavíte mu tam nejaké limity. Je to, v Androide sa to volá Family Link a v Apple sa to volá Family Time alebo Screen Time, tak sa to volá. A je to veľmi fajn, lebo nastavíte čas, že kedy môžu. Než napríklad, že my sme si na to nastavili od 7 rána do 8 večera ten čas. A predtým ani potom jednoducho nemôže zapnúť. Potom to začal riešiť tak, že si požičiaval od sestry, ale a plus nejaký akože limit časový, že cez víkend hodinu, dve, alebo koľko uznáte za vhodné, to už na vás. A ešte jedna vec, aplikácie si môže nainštalovať len vtedy, keď vy mu to schválite. A ďalšia vec je, nastavíte mu, že ktoré aplikácie koľko môže používať a čím viete, že ja som o tom presvedčený, že ja neviem, 8-ročné dieťa nemusí byť na sociálnych sieťach, no tak mu ich tam nedovolíte. Nemá ich tam. No, takže toto je naozaj veľmi dobrá vec a je to dobrá pomoc, je to pomerne jednoduché nastaviť, takže ja to odporúčam. A je to pomoc, oni si vlastne tie technologické firmy sami uvedomujú, že to je vlastne prúšvih, keď tie decká sú príliš na tom. A začínajú už nejaké veci robiť, i keď mohli by aj oveľa viac. Nastavte si na pozadie a zvonenie niečo, čo vám pripomína nejakú hodnotu, nejakú rodinu, niečo také, aby pri každom pohľade na internet, mobil, každom zazvonenie alebo niečom, vás napadlo to pozitívne. Viete, že niečo také. A ďalšia vec, ktorú veľmi často robia aj dospelí a deti sú v tom úplne, že super geniálne, je multitasking. Pozerajú televízor a popri tom ešte gamblujú. Alebo, ja neviem, nejaký seriál a popri tom si píšu. Všetci to poznáme, jasné, že to poznáme, niektorí sa usmievajú. A nie je to dobré. Nie je to dobré. Prečo? Lebo nám to kazí vlastne tú pozornosť a my máme ako keby pocit, že aj to stíhame, ale vlastne nestíhame nič poriadne. Že no, teraz hovorí ten, čo, ako sa to hovorí, že deti obuvníkov chodia bose, a že čo človek proti tomu boja, nie, vždycky sa to darí. A sám si to musím uvedomiť, že pozeráme s deckami nejaký film, nejakú rozprávku, a teraz normálne mám už také ťahanie, že niečo si pozerám, už ma to nebaví popri tom, a sa musím, že nie, pozeráš rozprávku s nimi, buď tam s nimi.
nie vždy sa mi to podarí. Takže to je ďalšia vec. Nebojte sa, už končíme už vás. Ja viem, že vás dlho držím, ale ešte pár vecí. Práca s klientom so závislosťou. Keď to už ide do takého, že už si nevieme pomôcť a vyhľadáme odborníka, tak poviem aspoň pár takých vecí, čo sa robí. Tam je veľká otázka abstinencie, že či vlastne sa dá abstinovať, lebo viete, pri závislostiach je ten ultimatívny cieľ plná abstinencia. Keď je závislý na alkohole, tak jednoducho, ak sa vylieči, alkohol už piť nemôže, lebo sa dostane naspäť. No, lenže internet je taký, že no, zakážte človeku používať internet. No tak skončil sociálne, psychicky, fyzicky, ani si obed neobjedná do školskej jedálne a neprečíta, aké má úlohy. Čo inak ďalšia vec, že vo veľkom učiteľky fungujú cez sociálne siete s rodičmi. Mne trošku lezie na nervy, no ale tak už. Takže tá väčšinou sa abstinuje od tej problematickej aplikácie alebo programu, alebo tej aktivity, že od hrania, od tej pornografie, od sociálnych sietí. A teraz dôležitá, možno najdôležitejšia vec. Čas, ktorý odoberete tomu človeku alebo sebe, musíte nejako naplniť nejakou alternatívou. A to si treba uvedomiť, že ak dieťaťu zoberete 4 hodiny denne, to nie je úplne málo 4 hodiny, alebo 5, alebo 6 hodín denne, čas na mobile, tak vy, ak mu ho nenaplníte niečím iným, niečím pozitívnym, niečím, že nie, že a tu sa budeš učiť, môj milý, 4 hodiny v kuse, tak je to pre neho ešte ťažšie. My to musíme tú aktivitu nahradiť niečím. Nájsť nejakú alternatívu. Jeden môj kolega z Čiech, tiež psychológ, hovoril, že berú decka svoje a svojich kamarátov vždycky na chatu každý rok z leto a že jeho taký najväčší cieľ je, že ponúknuť také aktivity, aby ten počítač a mobil ani nespomenuli, že ich to nebude, že to musí byť také. A som si vravil, že fú, klobúk dole, lebo to musí byť perfektný program. No ale on je taký typek, že si viem predstaviť, že ten program je fakt, že dobrý. A ja si len zasvietím, aby bolo lepšie vidno. A treba pátrať po spúšťačoch, čo spúšťa to nadmerné používanie internetu. Čo je to, že to dieťa, alebo my sami, túžime sa pripojiť a chceme tam byť. Niekedy je to únik, niekedy je to frustrácia, niekedy je to nuda, treba to zistiť. Musíme pracovať s tými spúšťačmi toho správania a tam pracovať. Keď s tým vieme pracovať, často pohneme aj potom s tým nadmerným používaním závislosťou. Nezabudnúť, že závislosť je často únikom pred niekým alebo pred niečím. Pred sociálnymi vzťahmi alebo pred konfliktami alebo pred niečím. Je taká teória, že v podstate dokonale zdravý človek by nemal byť na ničom závislý, že by to malo byť také akože prirodzené. Ja som si neúplne istý, lebo náš mozog má strašne rád závislosti. On je úplne čistý feťák, že chce si vytvárať z hocičoho hneď návyk a už ideme. Ale to treba aj pozitívne využiť. K tomu sa dostaneme. Veľmi často sa pracuje, sa to volá, že komorbidné diagnózy, že popri závislosti to dieťa má problém ešte s niečím iným. Napríklad s pozornosťou, alebo s úzkosťou, alebo s depresiou, alebo s niečím. Musí sa pracovať aj s tým. Pracuje sa to aj, jeden typ veci, ako čo sa pracuje, je to, že trénujeme pozornosť. Že trénujeme, aby ten človek nerobil ten multitasking, ale aby sa sústredil na jednu vec a si vedel pri nej vydržať. No a teraz sme pri tých návykoch. Keďže ten mozog je tak nastavený, že on strašne rád si vytvára návyky, aj tie pozitívne a negatívne, musíme ho hacknúť, musíme vytvoriť si pozitívny návyk. Môžeme dať také, že keď, ja neviem, v rodine sa dohodneme, že mobil bude mimo spálne. Bude to inak tvrdý boj u všetkých, ale že sa ho dáme niekde. Po istom čase si na to všetci zvykneme
A môže to byť celkom dobrá vec. Pozor, ten návyk trvá niekedy 2, 3, 4 týždne, kým si na to človek zvykne robiť to automaticky. To je presne s točnosťou, že keď nejakú vec dobrú robíme dlhodobo, tak si na ňu tak zvykneme a už sa nenúčime až tak. Ráno vyskočím z postele a urobím, som chcel povedať 100 drepov, ale no dobre, pár drepov. A keď to budete robiť naozaj mesiac, tak prvý deň to bude strašne ťažké, druhý ešte horšie. A prvý týždeň budete umierať, lebo všetko. A ak to vydržíte, tak po mesiaci si ani neuvedomíte, že ráno stávate, ale že to robíte. A práve takto treba pracovať aj s tými vecami. Potom sa nacvičuje kontrolované používanie, že používa sa ten internet, ale tak rozumne, že racionálne, v akom čase, aký obsah a tak ďalej, lebo bez internetu nemôžeme používať. A plánuje sa čas napríklad voľného času, že aha, teraz dieťa má voľný čas, tak čo bude robiť? Bude doma sedieť, nudiť sa, no, tak samozrejme, že siahne po mobile, alebo ako bude robiť? Čo sa ukazuje veľmi dôležité, je podpora zdravých vzťahov, že čím viacej sa to dieťa má lepších kamarátov, dobre sa doma cíti, majú ho radi, bezpečne, prijatí a všetky tieto veci, tým menej ho láka tieto veci. Všetko, že rodičia, učitelia, rovesníci, toto sú všetko dôležité veci. Keď sú tam dobré vzťahy, tak to dieťa to neláka až tak inde. A to sú presne tie protektívne faktory, ktoré je ten posledný bod. No a potom to už je také čisto ako keby terapeutické, že sa pracuje s tým, že sa ráta s tým, že to dieťa alebo dospelý ako keby padne do toho, že znova sa spustí a robíme si taký plán, že ak sa k tomu znovu pustím, tak čo spravím, aby som sa do toho, lebo tam prídu tie výčitky svedomia a si pravím, že no už mesiac som vydržal bez toho a teraz zase, no tak to už je na nič, už to nemá zmysel, tak si to pustím. Takže sa pracuje s takýmto, že prevencia toho relapsu, toho upádu. Dobre, ja tu mám ešte jednu vec pre vás, takých pár odporúčaní, ako pracovať s deťmi a s médiami. A myslím si, že množstvo tých otázok, ktoré som dostal, čo som si prečítal, práve súvisia s týmto, že v ktorom čase koľko, alebo ako. Tak mám pár k tomu odporúčaní. Ešte môžem rozprávať? Neprefláklo som všetok čas? Nie, akurát tak sme v takom dobrom čase. Dobre. To sú už len 3-4 slajdy. Takže môžeme končiť v tomto. No, čo je veľmi dôležité pre rodičov, ale možno aj šéfov z tretiek a tí, čo robia s mládežou, že pri týchto veciach používať zdravý rozum. Panika a takáto také, že čisto zakazovanie, čisté všetko a vypalovanie internetu a zahadzovanie akože mobilných zariadení na kopu a zapalovanie alebo že prejde nimi ten valec, to nie je úplne tá najlepšia vec. Používajme zdravý rozum. Čo je dôležité pri výchove, je dôslednosť. Dôslednosť, že nie je taká tá hysterická, že to všetci poznáme, keď rodičia zakazujú tie internety alebo niečo a navždy a mobil už nikdy v živote neuvidíš. No a ako to skončí, že o pár hodín alebo takedy aj minút už to dieťa to má naspäť. Ak niečo sa dohodneme, tak musíme byť dohodnutí s rodičom, obidvaja rodičia to musia byť naozaj v súlade absolútne a dodržiavame to obidvaja. To nie je horšie, keď jeden dovolí a druhý, tak nie, alebo opačne, no, že jeden zakáže a druhý rovno dovolí a tak. Na to, aby porušovali sa pravidlá, tak na to sú predsa starí rodičia, aby nám kazili deti. Treba byť otvorený voči tým veciam, lebo stále si myslím, že internet nie je zlo a otázka, ako ho používame. No a je pravdepodobné, že mnohokrát zlyháme. Preto treba, okrem toho, že budeme milosrdní k deťom, musíme byť aj milosrdní k sebe. A to je podľa mňa dôležitá vec, že keď sa tak ako keby, že no ja viem, že v tom zlyhávam, ale aj tak sa snažím. A je veľmi dôležitá vec. Je to možno to také najkresťanskejšie v tomto, že to milosrdenstvo nie len k druhým ľuďom, ale aj k sebe. A to neznamená teda, že všetko si dovolím, to vôbec. No, poďme na tie odporúčania konkrétne. Malé deti, bábetka, škôlka.
Také máte decka na stredkách? Nejaké, nejakých školkárov možno má. Pri malých deťoch sú dôležité hranice, hranice, hranice. A tam sa kontroluje naozaj čas, koľko môžu byť na internete s technológiami, obsah a miesto, kde majú byť. WHO, Svetová zdravotnícka organizácia, odporúča toto. A to sú celkom tvrdé veci. Od 0 až do 2 rokov, 0 minút. Žiadna digitálna pestunka, digitálny cumlík, potrebujem odísť. Ono to niekedy funguje, to také, že naozaj to dieťa sa upokojí. Alebo ja neviem, že idú mu píchať inekciu a pustíme mu video. Video, ani nevie, že mu inekciu píchli. Alebo niečo takéto, áno. Lenže používať to tak, že pravidelne púšťame, nie je úplne dobre. Francúzi majú do 3 rokov odporúčanie. Pozvedaví, či to tak dodržiavajú, skôr nie. Ale toto sú reálne výsledky z prax, ako keby odporúčania odborníkov. 2 až 4 roky, maximálne 1 hodina denne. Najlepšie s dozorom niekým. Starší sa odporúča, že koľko rokov, toľko hodín do týždňa. S tým, že to môže byť aj viacej hodín denne, ale tak, že to znamená, že máte 5-ročné dieťa, tak 5 hodín do týždňa, s tým, že môže byť dvojhodinová rozprávka, ale tak, ale tak. Nakoniec to môže byť v podstate niekedy až menej ako ten hodinový deň. Používame rozum. Nepoužívame mobil ako digitálnu pestunku, ani ako digitálny cumlí. Neprezrádzam deťom svoje heslá. Toto je jednoducho, toto ľudia majú, posúvajú svoje hranice často. Dávam dobrý príklad. Keď decka vidia rodičov iba s mobilmi, no tak čo myslíte? Čo budú robiť decka? Media sledujem, pokiaľ sa dá s nimi, s deťmi. Rozprávam sa s nimi o tom obsahu a vhodné je, aby nemali vlastné zariadenia. V tomto veku určite nie. Žiadne také, že starka kúpila mobil, no tak už to treba, nie je to správne. A keď má, tak mu to tak obmedziť, aby vlastne nič nemohol urobiť, ale na ňom, ale bude spokojný, že má. Nie v detskej izbe, určite nie v detskej izbe, že má telefón alebo veľký televízor alebo niečo také. Nie pred spaním zaspávať s mobilom. Nevyužívať YouTube. I keď YouTube má také tie filtre na tú najtvrdšiu pornografiu a najtvrdšie agresivitu, cez to všetko, ja si to úplne pamätám, ako moja dcera so svojimi sesternicami pozerali na YouTube, mali tak, ja neviem, 6-7 rokov, zrazu zdesené, viete, ako nabehlo ďalšie video a bolo tam nejak to taký obtetovaný, taký na kompletku a ešte taký pozmenený. Dlho sa budila z toho, lebo sa to dostala. Keď tak, tak používate KidsTube. To je YouTube pre deti, kde vám naozaj pustia len to, čo je vekovo fajn. Dobre. Odporúčania prvý stupeň, 6 až 10 približne. Hej. Stále treba dodržiavať hranice, aj určovať miesto, čas a obsah, no ale netreba robiť až takú paniku, lebo tie deti sa prirodzene už dostávajú do toho. Nie je dobre držať deti úplne mimo technológií. Ja viem, že teraz so mňou niektorí nebudú súhlasiť, ale ja som presvedčený, že úplne držať tu také, že nič je horšie, ako tak jemne pripúšťať k tomu. Deti potom sa môžu cítiť až vylúčení z kolektívu. Je to super, keď máte bublinku sociálnu, kde sú všetci tak a sú to nadšení erkári, nadšení skauti, nadšení niečo, domkári, a to je super. A nezaujíma ich to vôbec, ale toho 10-ročného často tým žije a keď je jediný, čo nemá niečo, nevidel niečo, ale samozrejme s rozumom. Otázka, kedy prvý mobil? To je veľká otázka a k tomu zazneli aj mnohé otázky v tom, takže budem tak akože o tom hovoriť, alebo si to necháme potom, budeme o tom hovoriť potom. Znovu, je veľká chyba prezrázať svoje hesla, je treba mať svoje zariadenia zheslované, a nepúšťať k tomu tie deti, aby poznali všetky heslá. Moja dcera, prvé čo, keď prišlo to také rozpoznávanie tváre, tak si pridala aj svoju tvár do môjho mobilu, aby to mala tak rovno. Tak som to zrušil, ale to úplne prirodzene urobila, že no čo budeme, čo, kde, ako. Nie je to dobré.
Dávam dobrý príklad. Média, keď sa dá, samozrejme, tu sa to už nedá stále, ale sem tam si treba nájsť čas, aby sme pozerali s nimi to médium. Aspoň sem tam, rozprávam sa s nimi o tom, že čo vidím, ako sa cítia. Nie v detskej izbe stále, som presvedčený, že v tomto období deti nemajú mať také, že voľne prístupné zariadenie v detskej izbe. A keď tak, tak obmedzené. Takisto stále nie pred spaním, nie pri jedle. A to chcem zdôrazniť, že to platí to pri jedle ani pri tých maličkých deťoch. U nich ešte zvláštne. Alebo pri televízii sledovať, akože hrať sa. Sledujem, čo sledujú na YouTube. Zaujímam sa o to. Žiadne sociálne siete. Ja som presvedčený, že do 10 rokov deti nepotrebujú sociálne siete. Aj výskumy nám o tom hovoria. A čo je dôležité, že budujem dôveru. Otváram témy, z ktorých sa, či chceme, či nechceme, v tomto veku sa začínajú stretávať s tými témami. Kyberšikana. Porno je pravdepodobné, že v 10 rokoch sa s tým už stretli na internete. To tak hovoria výskumy reálne. Tak začínam o tom hovoriť s nimi. Že čo to je a aké to je zlé. A samozrejme v jeho reči. A nemusím môže ukázať, že aj čo to je. Ale viete, naše výskumy hovoria, že rodičia sú tak strašne naivní v tom, čo tie deti vidia na internete a k čomu sa dostanú. Takže v tých 10 rokoch je to už reálne. Marek Madro, Zipečka, hovorí, že perfektný čas, ako sa začať rozprávať o týchto nepríjemných veciach, je, že idete autom, vy dvaja, a nemusí sa decko na vás pozerať, lebo je to strašne nepríjemné, cíti sa nepríjemne, trapne, prepadlo by sa po zem, ale nemôže vám utiecť zase, lebo sedí v tom aute. Takže toto je dobrý čas, že riešiť niektoré problémy v aute. Teda len pozor, ak vám niečo povie, aby ste vy nehavarovali, hej, že zase, aby vás neporazilo. Treba hovoriť o kontakte s cudzými ľuďmi, čo to môže doniesť, aké sú tam rizika, tie filmy v sieti a to ste asi všetci videli. Aké sú základy bezpečného správania, ako sa dá zablokovať, všetky tieto veci v tomto veku už treba riešiť s deťmi. A používať rodičovské programy, Family Link, Screen Time. Ideme vyššie. Druhý stupeň. Stále hranice je dobre dodržiavať, ale je dobre si ich dohodnúť spoločne. Už začínať o tom diskutovať s tými deťmi, že toto sú takéto hranice a preto ich chceme mať, lebo si myslíme, oni budú, viete, búlať očami, ale už ich zapájate do toho procesu. A úplne ideálne je, keď ich dodržiavame všetci. Rozumiete, že takéto je pravidlo doma a takto dodržiavame. Ale to je akože najvyšší ideál, štandard, nie všetci to dosahujú. A potom, a samozrejme tie dôsledky správania sú dôležité aj na tom prvom stupni, ja nerád rozprávam o trestoch. To podľa mňa nie je správne. Treba hovoriť o dôsledkoch, že ak takéto správanie sa vyskytne, tak a môžeme si vymysleť spolu tie dôsledky. Ja poznám rodiny, kde tie dôsledky majú na tomto, na ladničke vypísané a dieťa, keď niečo vyvedie, tak si ide sám vybrať. Že tak dobre, dneska to bude bez mobilu, alebo niečo navyše musím urobiť, alebo niečo také. S tými dôsledkami je spojené to, že musíme vysvetliť, prečo to je zlé, netrestať impulzívne a ponúknuť alternatívu. Že takto sa správaj a dostaneš ešte odmenu. Stále určujem miesto, čas a obsah, ale dávam stále viac slobody a zodpovednosti. Napríklad hesla, to sa odporúča, že je dobré, aby sme vedeli hesla do ich počítačov a telefónov a tabletov, ja neviem čoho ešte, herných konzol, ale nemusíme ich používať, ale oni budú vedieť, že my vieme tie hesla a že keď bude niečo zlé, povieme, že to použijeme iba v núzi, keby bolo treba. Alebo som počul také, to sa mi tiež páčilo, že normálne tie hesla si dali do obálky. A že tu je tá obálka, keď bude zle, že pátrame po tebe, tak ja to heslo použijem, ale inak nie. A to je zaujímavý prístup. Prečo? Lebo už budujeme dôveru. A musíme sa o nich zaujímať a nefrflať, ako je všetko zlé na internete a byť otvorený. Ja si myslím, že
že sociálne siete v tomto období už časti áno, ale aké a s kým, to je veľmi otvorené. Na Slovensku je, že sociálne siete od 13 rokov, to je inak americká legislatíva, a dokonca do 16 to musíte potvrdiť. Tak to je nastavené v rámci GDPR. Viete, keby sme v pandémii odpojili všetky deti od sociálnych sietí týchto druhov, čo budú robiť doma? Naozaj často komunikovali so svojimi spolužiakmi, učili sa, to je celé, hráli sa spoločne, to je dobre, to je fajn, treba byť o tom opatrený. Máme výskum, ktorý hovorí, že čím skorej deti začnú používať sociálne siete, tým skorej sa stretnú s rizikovými vecami a tým skorej dojde k nejakému poškodeniu, nejakej újme. Z celého Slovenska takýto výskum. Znovu, otvárame témy. Kyberšikana, porno, kontakt s cudzími, bezpečné správanie na internete, toxické obsahy, to, čo som spomínal, to proana, radikalizácia, hoaxy, kritické myslenie. To sú všetko veci, ktoré mnohým rodičom sa im tiež tak prekrútia oči, že čo sú to za hlúposti. Ale treba o tom hovoriť, treba si to, čo si naštudovať o tom. Môžeme používať rodičovské programy, ale tak primerane tým, že samozrejme, ako stúpa vek, tak samozrejme trošku povolujeme viacej. A čo je dôležité, a toto je veľmi dôležité, nechám, aby mi deti niečo naučili. Aby ma oni vstiahli do toho sveta. Nauč ma to, ukáž mi, čo robíš tam na internete. Že na čom si sa tak chechtal minule, ukáž mi to, ja to chcem vidieť. A skús, nefrflite, buďte otvorení. No, neviem, či vám všetko ukáže, ale na druhej strane oni sú často väčší odborníci ako vy v tom svojom a je to dobré takto vstupovať a budovať dôveru. Stredná škola stále. Ak tu stratíte dôveru, tak už potom o tej zodpovednosti sa bude veľmi ťažko hovoriť. Tie decká si vedia také nájsť spôsoby. Ja mám takú fun story, že Austrália, neviem, či jeden štát, alebo celá Austrália investovala, bolo to nejako cez 50 miliónov tých austrálskych dolárov do nejakého takého, aby deti sa nedostali na zložité stránky. A že keď to uverejnili a v školách to nainštalovali, takže trvalo, myslím, že to boli minúty, ani nie hodiny, že deti sa jednoducho spojili a prelomili to. Lebo si nájdu svoju cestu. Preto je dôležité, že budovať v tomto dôveru. I keď je to ťažké s niekedy nejakým takým stredoškolákom. Nekontrolujem takú, ako u malých detí. Nechám, aby ma dospievajúci niečo naučili, niečo na internete ukázali, obohatili. A to vytvára tú dôveru. A samozrejme, stále hovorím o tej zodpovednosti, že to dieťa už má byť samozodpovedné. Už tie hranice, ktoré máme, tak spolu už takto pracujem. Komunikujem stále o rizikách, tak aby im to nebolo samozrejme trápne. A veľmi dôležité práve v tomto období je dôraz na spánok, lebo niekedy už tak necháme tie decká tak si svojim cestou si ísť a tak, však nás už nepočúvajú tak, ale spánok je stále dôležitý. No a keď sú na sociálnych sieťach na úkor toho, tak to nie je až také dobré. Asi som vás strašne vyčerpal, takže ospravedlňujem sa, že som tak veľa rozprával a môžem to stop share. A môžeme začať diskutovať. Čo vy na to? A ja by som ešte rada, skôr než začneme diskutovať, tak keby sme si mohli spraviť spoločnú fotku a potom sa môžeme pustiť do diskusie. A áno, správne. Robte, zapínate si kamery, ďakujem. Upravte vlasy, všetko. Posledné úpravy. A komu by napadli ešte nejaké otázky, tak teda kľudne posílajte ich do spoločného chatu alebo priamo pánu Holdošovi, je to na vás, ako. Tak sa poďme od 3, 2, 1. Dobre, ja to pozriem, či je to v poriadku. No to, hej. Dobre, ja neviem, že či mám prečítať tú otázku, alebo môžem rovno začať hovoriť, lebo mnohé sa týkali práve toho, že kedy dieťaťu mobil, však? Ak som tomu dobre pochopil. Možno som už niečo sa aj odpovedal. No, je to zložité. Nie je to také jednoduché, ale
Lebo ak všetci deti, ak všetky deti majú v triede mobil a vaše dieťa je posledné, čo nemá mobil, tak sa môže cítiť vylúčené a môže to byť super, keď to dieťa si to vie obhájiť a že je také spokojné, ale realita nie je taká, že je úplne také spokojné zo všetkého. A preto si myslím, že tá cesta, že mobil až v 18-ke dostaneš a aj to tlačidkový, tak nie je úplne tá správna. A na druhej strane tá túžba rodičov tak akože teraz výrazne, že kontrolovať, tak nie je úplne, no je taká prirodzená. Ja si myslím, že okolo tých 10 rokov už deti majú nejaké základné skills na to, aby v nejakej obmedzenej miere ten mobil mohli mať, plus minus. Ono, základná poučka by mala byť, že dajte mobil vtedy dieťaťu, keď bude už zrelé na to, že už vie s ním zaobchádzať, je zodpovedné, používa ho bezpečne a tak ďalej. No, ale to je také, že no, tak to som všetko vyriešil, ale nie je to také jednoduché, lebo my to úplne nevieme vycítiť a vysporiadať sa. Ale okolo tých 10 rokov je dobre začať o tom uvažovať. Viem, že napríklad typicky dievčatá majú skoršie mobil. Prečo? Lebo rodičia sa viacej boja. A je dobre napríklad na začiatok začínať tými tlačidkovými, i keď potom zažívajú také akože výsmech v škole a tak. Alebo čo nie je dobrý nápad, a to som o tom presvedčený, že rovno dať mobil dieťaťu, možno v 10 rokoch, 11, možno niekto v 9, a rovno mu tam dať aj data. Že zapnú data, internet. To podľa mňa nie je dobrý nápad. Že dobre, dať mu mobil, nedať mu data, aby sa pripájal len na domácu Wi-Fi. To už je otázka, že do školy. Ja si osobne myslím, že keď sa dá, tak do školy nemusí nosiť, ale práve preto majú väčšina detí mobil, aby mohli nahlásiť, kde sú a rodičia ich vyzdvihnúť a všetky tieto veci. A rozumiem tomu. A nainštalovať ten family link alebo screen time a jednoducho to nastaviť tak. Poznám rodičov, ktorí napríklad nastavili tak, že dieťa malo mobil, lebo ho potrebovalo, ale malo zakázané fotiť. Normálne tú funkciu mu vypli. Lebo to dieťa fotilo z prostosti a nebolo, no, nešlo to k dobrému a potom si to šerovali a tak. Takže v tomto byť taký opatrný. V tomto veku by to malo byť automatické, že my poznáme hesla. On nepozná naše hesla, ale my poznáme hesla a pracujeme s ním. Necháme mu nainštalovať hociakú hru jednoducho, alebo hoci čo si pozrieť. Toto je vec, o ktorú by sme sa mali zaujímať. Ani sú také, myslím, že to boli anglické reklamy, že pustili by ste si domov nejakého pedofila, že otvoríte deti ako dvere a tam vyslovene taký úchylák, ak to musím tak povedať, a že ja chcem ísť za vašim dieťaťom. A no, urobíte to? No nikto to takto nepustí. No lenže ten mobil môže byť niekedy ako keby bránou k tomu, keď to nezabrzdíme, kým to nenastavíme takým spôsobom. Takže áno, ale opatrne. Ale tiež si myslím, že v tých 14-15 rokoch držať to dieťa že úplne že bez mobilu, keď všetci majú mobil a komunikujú, tak mu môžete skôr škodiť, ako robiť dobre. A možno s mňou nebudete súhlasiť, to je moja skúsenosť taká, i keď väčšina už deti takto má. A ten mobil. Dobre. Čo sa týka sociálnych sietí, tam je ťažké vydržať do tých 13 rokov. Musím povedať vlastnú skúsenosť, že to boli u nás strašné boje. Bola posledná v triede, ktorá nemala sociálne siete a tie messengery a tieto veci, naša dcéra. Niekedy mi to ešte teraz o hlavu obúcha, ale nejako sme to vydržali. Ale myslím si, že to bolo dobré rozhodnutie, že do tých 13 tie deti nie sú úplne zrelé na to, aby fungovali na sociálnych sieťach. Aj keď vám povedia, že veď TikTok je robený vyslovene pre 10-ročné deti, ale na začiatku tam je napísané ten,
ten, neviem, to legálne, viete čo, je od 13. Takže že vydržať to a potom sa zaujímať o to, že aké sociálne siete a čo, akým spôsobom. Zoberte si ten Snapchat, je úplne úžasný na kyberšikanu a na všetky tie veci. To je sieť, kde pošlete fotku a ona sa po chvíľke zmaže. No tak to je úplne super niekomu spôsobiť niečo zle a zmiznú tie veci. A tým deťom to nenapadne si to odfotiť alebo že tak nejako to urobiť. Takže toto k tomu. Poďme na to, čo písali ľudia. Môžeme? No. Na to sme odpovedali. Dobrý večer, v akom veku je vhodné dieťaťu dovoliť mať vlastný mobil. Často používam vetu štýlu, ale všetci spolužiaci už dávno mobil majú. No jasné, že to budú používať, lebo však nechcú byť vylúčení. A ja si myslím, že podľa, no tak ako som povedal, podľa zrelosti toho dieťaťa, ak je to dieťa, že úplne, že také, viete, také jemne šmachnuté impulzivitou a hyperaktivitou, tak skôr posunú to neskôr. A keď je to dieťa zrelšie, tak možno tak skorej. A konkrétny príklad, moja sestra má 16 rokov, ako pozvané striedy nemá Instagram z jej vlastného rozhodnutia. Klobúk dole. Akože fakt, že klobúk dole. Avšak je častočne vyradená zo života kamarát. Presne toto je tá cena za to. Je však horšie negatívum čiastočnej izolácie dieťaťa alebo riziko porovnávania sa dlhšieho času, stráveno príjmovalo v prípade, že by Instagram mala. No, je to ťažká otázka. Poviem jednu vec, že samotný Facebook je vlastne Instagram, že Instagram pre baby, ktoré sú v tom pubescentnom a adolescentnom veku, je vyslovene toxický. Prečo? Ako ste napísali pre porovnávanie. Oni majú normálne interné výskumy, ktoré zverejnil teraz tá ženská, ktorá odtiaľ odišla a vyniesla dokumenty, taká whistleblowerka. Oni to vedia, ale neurobili nič proti tomu. Preto, že my sme sociálne bytosti a sociálne bytosti fungujú na základe sociálneho porovnania. My sa prirodzene porovnávame. Lenže tisíce rokov sme nemali Instagram a porovnávali sme sa, že sme stretli niekoho a vravili, tento vie toto a tento a toto, táto vyzerá takto a tak. To je to prirodzené porovnávanie. Aj to nám môže spôsobiť mnoho škôd a zlých vecí. Ale problém je v tom, že Instagram nie je reálny svet. To je úplne krásne vidno na tých influencerkách a modelkách a takých, že akože ráno vstala a len sa tak odfotila, že prirodzená natural beauty, hashtag, a takéto veci. A pritom, hej, že 200 fotiek urobili predtým a 5 dizajnerov ju tam akože vylepšilo vo Photoshope a predtým akože kilo make-upu a neviem čo všetko, že to nie je realita. To nie je realita, lenže tie dievčatá sa v tomto veku sú veľmi kritické ku sebe a veľmi sa porovnávajú. A samozrejme, v tom práve vo veku 14-15 rokov sekundárne pohlavné znaky, tie baby prirodzene naberajú a všetky tieto veci sú k sebe veľmi kritické a to porovnanie je často zlé. Ja chápem, ako to povedať, že je to super byť bez Instagramu, ale zase teraz na druhej strane poviem druhú vec, že byť úplne vylúčený, veď ten Instagram môže byť, že komunikovať napríklad, viete, lebo Facebook je pre starcov, to dôchodci používajú a Instagram všetci používajú na komunikáciu, tak možno sa rozprávať s ňou o tom, že ak s tým je v pohode, tak je to super. A klobúk dole, fakt. Ale že ak nie, ja rozprávam, že koho si tam pridá. Viete, že aj ten Instagram, nemusíme si tam pridať všetkých rytmusov a ja neviem koho. A nechcem teraz urážať rytmusa. Ja vlastne neviem, čo mám na Instagrame. Ja nikdy som to nevidel. Ale že nemusím si tam pridávať takýchto vecí. Ja neviem, určite Jerko má vlastný Instagram, nie? Má? No jasne, že má. No, som si myslel. Ja na Facebooku sledujem a myslím, že aj Instagramový účet má také, že nie, že Don Bosco, ale Bondosko. A to sú také vtipné veci, čo dávajú, alebo tie kresťanské meme. Akože to, niekedy sú až na hrane, ale sú fest vtipné. A pritom sú stále akože v tom takom akože hodnotovom.
význame. Takže otázka je, že obsahu. To nemusí byť tak, že celý Instagram je akože čisté peklo, ale že koho si tam dám a komunikujem s tými mladými. Dobre, som sa zase rozkecal, čo? Ideme na ďalšie otázky. Tu nám už nie sú žiadne, tak idem si otvoriť ten mail, čo ste mi poslali. Kedy je senzitívne obdobie pre dieťa v tejto oblasti médií, aby sa s nimi zoznamovalo a naučilo sa ich využívať pozitívne? No, no je to tak, že vlastne úplne od malička. Úplne od malička, lebo, ale samozrejme prihliadnúť na ten vek. Malé dvojročné dieťa nevie rozoznať, čo je realita, čo je, či je to kreslenka alebo tak. Tak preto sa odporúča, že až tak nie médiá. Skôr tie knižky a obrázkové a takéto veci. No ale trojročné už má rado rozprávky a takéto veci a zoznamujeme ho s tým mediálnym svetom. Takže vlastne každý vek, ale primerane veku rozprávať o tom s ním. Pozerať si s ním tú rozprávku, takú, čo je vhodná pre trojročné dieťa, Teletubbies, alebo ja neviem čo. A teraz rozprávam, že čo to videlo, že čo sa mu tam páčilo. Spracovať s ním ten zážitok. A stále vyššie a vyššie. Takže to senzitívne obdobie je v podstate v každom veku, ale čo sa týka tých problémov, tak myslím si, že vek takých 8, 9, 10 rokov je vhodný už na to, aby sme začali otvárať tie veci, ktoré sú negatívne na nich. A začať o nich, samozrejme, to je tou najprirodzenejšou cestou, aby sme hovorili, že existuje šikana, keď si, a vysvetliť, čo to znamená, že si môžu ľudia ubližovať na internete. Že nie všetko musí byť pravda. Že niektoré veci sú tam také, čo môžu ublížiť tomu človeku, čo môže pozerať. Takže myslím si, že toto je takéto senzitívne obdobie, aj keď sa vám to niektorým zdá možno veľmi skoro. Mám takú skúsenosť, že niekedy vás tie decká prekvapia, že ho, to už dávno poznám. Že to už, to je nič. Také, je to vtipné, ale poznám takú situáciu, že v jednej rodine sa stalo, že tá mamina už prekonala tú svoju vnútornú hanbu, že poďme sa porozprávať o čo môže človek vidieť na internete a ja neviem, také nejaké erotické a pornografia. Tak? A ten si povedal, že spýtaj sa ma, čo chceš vedieť, že ja ti odpoviem kľudne. Už to bolo neskoro. V tomto prípade to bolo neskoro. Mali to začať skore. Dobre, poďme ďalšie. Každý, kto má deti, chce ich chrániť do nástrah a nežiaducich účinkov dostupných technológií. Zároveň asi nikto nechce, aby jeho dieťa bolo negramotné v zvládaní techniky, pretože mu môžu zjednodušiť život v budúcnosti. Ako dávkovať kontakt s mobilom, tabletom, počítačom? Ja si myslím, že sme čosi o tom hovorili. Koľko času a ako využiť zvoliť postupne od maličkých detí? Kedy je rozumný čas na vlastný mobil? To sme tiež hovorili. Kedy je dieťa schopné racionálne využiť vlastný mobil bez dohľadu dospelých? No, okolo tých 10 rokov, u niektorých už podľa mňa tá schopnosť je. Ako by mali deti pozitívne využívať internet? No, o tom sme vlastne nehovorili, že čo všetko úžasné je na internete, ale to vlastne úplne nebola téma. Že treba byť len otvorený, čo všetko sa deti môžu naučiť a z Juraj vie a ja neviem čo všetko. Mnohé veci idú naozaj oveľa ľahšie, keď sú dobre povedané YouTube-ovské videá a aplikácie, kde sa deti učia programovať, kde sa učia toto, kde na tom internete tak veľa dobrých vecí. Netreba byť možno lenivý a treba ich hľadať. Veľmi dobré je, počkajte, ako sa volá, Vlčata, tá stránka, o tom hraní, Vlčata sa mi dá, že sa to volá, nie som si istý, kde, to je, on je psychológ a hovorí o pozitívnom význame hrania sa na internete. Hier. Že čo to rozvíja, ako pozitívne k tomu pristupovať. To je tiež dobrá vec. Ja si osobne myslím, že zakázať celkom hranie nie je dobrá vec. Že pre deti je to prirodzené hranie sa a keď hrajú dobrú hru v dobrom čase, na dobrom mieste, tak je to v poriadku. Neviem, či sme trošku neprimrzli. Ale nie, fungujeme. Tak, alebo že sa napríklad rodina hrá spolu
ja neviem, s tým Kinectom, či ako sa to volá, že všetci poskakujú pred televízorom a tancujú. Podľa mňa je to super, super strávený čas spolu rodiny. Že ja nie som v tom taký, že to musí byť všetko zakázať. Dobre, asi som vás dostatočne vyčerpal. Ak máte nejakú otázku alebo chcete reagovať, budem veľmi vďačný, že mi dáte nejaký feedback. A ja už to vlastne ani nemám čo teraz povedať. Ešte chvíľačku počkám, že keby náhodou niekto zbieral odvahu. Povedzte, ja nehryziem. Minimálne online nehryziem. No, a ak nikto nič, tak sa vám chcem veľmi pekne poďakovať, že... Aha, tu bol, tuším, zapnutý mikrofón na chvíľu. Áno. Dobre. Tak ak môžem, tak pán Holtoš, veľká vďaka za to, čo ste hovorili. Podľa mňa všetkým nám, čo robíme s deťmi, tak to veľa aj napovie a vieme tak akože podľa mňa presnejšie reagovať na tie potreby a veci, ktoré prežívajú. A niektorí z nás sme aj rodičia, tak klobúk dolu, že ako ste to spracovali. A bol by som rád, keby toto všetko videli minimálne učitelia a možno aj všetci rodičia. Tak ďakujem pekne. Ďakujem, ďakujem. Na také vyrovnanie teraz môžete dať aj negatívne jedno. Tá pozitívna už bola, teraz naložiť. Tak idem ja. Okay. Ale ja budem pokračovať pozitívnej. Tak teda tiež sa vám chcem poďakovať. Minimálne pre mňa to bolo veľmi príjemné počúvanie. A 2 hodiny mi zbehli, ani neviem ako. Takže ďakujem za nás všetkých. No a teda ak by niekomu niečo napadlo, tak ešte pokojne ma prerušte. Ale takto na záver by som vás rada všetkých pozvala, aby ste sa zapojili do kampane MiniDigi, keďže od 1. maja sa už dá prihlásiť, dajú sa stiahnuť metodické materiály a postupne pribudnú aj materiály pre rodiny. A takisto o 2 týždne, teda 19. maja, nás čaká druhý webinár, ktorý bude taký praktický o tom, ako sa zapojiť do kampane, ako využiť metodické materiály. Tak teda 19. mája tiež o 17. vás pozývame, aby ste sa pripojili aj na tento webinár. Takže takéto pozvania, ďakovania a ak má ešte niekto niečo na srdci, tak teraz je váš čas. A ak nie, tak ďakujem vám aj všetkým, že ste sa pripojili a že chcete takto rásť v témach, ktoré sa týkajú digitálneho prostredia a sprevádzať všetky naše deti a mladých. Ďakujem vám. No môžeme si dať virtuálny potlesk. Tak a prajem vám ešte krásny večer dnešný. Ďakujeme krásne. Dosť ďakujem.